ktorý tvorí Kalle Kaskinen a Timo Sarikoski. 47, respektíve 52-roční kouči, skúsení kouči, mali Košičanov potiahnuť za vytúženým cieľom v novej sezóne. Venujeme sa ale už ale o hokeju. Prvá tretina je otvorená. Ďaleko ešte aj od kruhu, takže ten zákrok pre Košičana nebol až taký zložitý, ale v konečnom dôsledku veľmi dôležitý, samozrejme. A teraz Pišpália z hore tohto stretnutia. Prvý gól na Eastern Cupe dáva Sebastian Piš. Olympia Ljubljana využíva presilovú hru. A hostia vedú. HC Košice, HK Olympia Ljubljana 0-1. Pekná výmena puku. Piš to napálil pred bránou. Dobre clonil. Jeden z ofenzívnych hráčov, myslím, že to bol Guillaume Leclerc. Za toho nie je, ale tento nový kanadský obranca. Určite áno. Sortra za štvrtý útok. Slovincov po Sodiovej prihrávke sa presadzuje Gregor Koblar a Olympia Ljubljana vyhráva už dvojgólovým rozdielom proti osemnásobnému slovenskému šampiónovi. Košičania tu prepadli. Sodia nabil Koblarovi. Miroslav Novota tam ostal úplne sám. Možno mohol aj trochu lepšie zakročiť, ale v tých piatich zápasoch zaznamenal dva body. Ale v Mušič v elitnej kategórii majstrovstiev sveta. Ten si. Pálí Vadim Pereskokov a znižuje skóre stretnutia 1-2. Pereskokovovi tá strela absolútne sadla a tak ako Sebastian Piš, tak aj Vadim Pereskokov využíva presilovú hru. Košice znižujú skóre tohto stretnutia 1-2. Myslím si, že Michal Chovan to tam perfektne načapoval ruskému útočníkovi. To je príliš vysoká strela. Keď som spomínal horné partie brány, tak až takto som to nemyslel. Sauserman teraz ale robí obrovskú chybu. Žiga Pance cez neho prechádza. Sauserman fauluje a je to technický gól. Žiga Pance síce sieť nerozvolnil, ale hlavný rozhodca to posúdil ako technický gól. Naozaj Sauserman tam robil všetko, možné aj nemožné, aby znemožnil zakončenie Žigu Panceho. No a minútu a 17 sekúnd pred koncom prichádza definitívne KO pre HC Košice. Zaznamenáva teda po tejto chybe Coltona Sausermana a Žiga Pance. Sausermann ukázal niekoľko dobrých ťahov a dobrých momentov, ale aj niekoľko lapsusov. Toto bol jeden z najväčších. Partánus. Pereskokov, Sausermann. Pereskokov, Chovan. Chovan to myslel na Pereskokova teraz, no nie úplne chápem, prečo Pavel Kohufek mu ukradol možnosť zakončiť. No a máme tu záver dnešného stretnutia. V ňom Olympia Ljubljana poráža HC Košice 3-1.